K zadržaniu štyroch osôb na území okresu došlo pred pár dňami pri policajnej akcii s názvom Rubín. Jej hlavným cieľom bolo odhalenie páchateľov drogovej trestnej činnosti. V dvoch prípadoch vlastne sa osobám znieslo obvinenie pre drogovú trestnú činnosť a bol zo strany vyšetrovateľa spracovaný návrh na väzobné stíhanie. Čo sa týka tohto prípadu, nejaké bližšie okolnosti zatiaľ by nebolo vhodné komentovať, respektíve rozprávať, nakoľko prípad je čerstvý. Keďže prebieha vyšetrovanie, mnohé veci sa ešte skúmajú. Isté je, že sa jedná o dvoch staroľubovňanov, 22 a 26 ročného. Sušenú rastlinu, z ktorej by sa dalo vyrobiť spolu pravdepodobne od 1000 do 3000 dávok, im policajti našli pri osobnej kontrole, prehliadke nebytových priestorov a automobilu. Čo je však najhoršie za obdobie posledných pár mesiacov, je to už druhý prípad, kedy bolo nájdené u mladých ľudí v Starej Ľubovni väčšie množstvo drog. V júni objavili policajti v byte na ulici Zavodov v chladničke marihuanu. Tu balili dvaja muži aj do takýchto originálnych obalov. Vo veci obžalovaného Maroša E. bol pre trestný čin nedovolené výroby omamných a psychotropných látok, jedov alebo prekurzorov, ich držanie a obchodovanie s nimi 24. novembra 2015 na okresný súd Stará Ľubovňa doručený návrh na schválenie dohody o vine a treste. Súd zatiaľ o tejto dohode nerozhodol. Maroš a tiež druhý obžalovaný sú tak v súčasnosti väzobne stíhaní. U obžalovaného Antona Z. v rovnakej veci bola 9. novembra 2015 doručená na okresný súd Stará Ľubovňa obžaloba. Súd vytýčil hlavné pojednávanie na 21. decembra. Trestná sadzba v takýchto prípadoch môže byť rôzna. Všetko závisí od pohnútok, miery zavinenia či množstva nájdených drog. Za posledné obdobie, možno 5 rokov, keď to zoberieme spätne dozadu, tak na teritóriu okresu Stará Ľubovňa bolo nájdené rôzne druhy drog. Môžeme spomenúť, bolo to LSD, bola to marihuana, bol to pervitín. Čiže tá škála je pomerne široká, ale najviac, čo v Starej Ľubovni sa za posledné obdobie riešilo, je marihuana. Je totiž pomerne ľahko dostupná a nestojí toľko, čo ostatné drogy. Narobiť však môže obrovské problémy, a to najmä mladým ľuďom. Stráviť môžu pre ňu aj niekoľko rokov za mrežami.